podpisy. Doba sa vyvinula tak, že po posledných voľbách kluby SAS a Olano sú najsilnejšími opozičnými klubmi v parlamente. Spoločne máme 40 poslancov, to je približne toľko, čo v minulosti mala tiež opozícia pod názvom Ľudová platforma. Poznáme sa roky, sme najskúsenejšie strany na tom opozičnom spektre. Dá sa povedať, že naozaj tá generačná obmena politikov aj z tohto pohľadu pokročila. Ja v podstate Igora Matoviča poznám najdlhšie zo všetkých politikov. Spoznali sme sa ešte, keď sme v politike viac menej neboli. Kade čo sme spolu zažili, aj sme si všeličo vyjasnili. A môžem povedať, že dnes tieto naše dva kluby sú v podstate tie, u ktorých neexistujú najmenšie pochybnosti, že by sme boli pod vplyvom nejakých oligarchov, nejakých mecenášov, že by sme mali nejakých akcionárov. A všetky tie nepekné veci, ktoré vedú našu krajinu tam, kde ju vedú, tam, kde sa nachádza, že dôležité politické rozhodnutia vznikajú nie na politických grémiách, ale v nejakých firemných centrálach. Toto je to, čo nás najviac spája. Spája nás to, že robíme politiku čestne. Ani my sa nevyhýbame a nevyhneme samozrejme všetkým chybám, ale robíme politiku čestne. Preto sme sa rozhodli našu spoluprácu, ktorá už doteraz existovala, ktorá sa práve v tomto volebnom období stále viac a viac rozvíja, tak sme sa rozhodli túto spoluprácu dať na papier. Rozhodli sme sa, že naše dva poslanecké kluby zriadia tzv. Opozičnú radu. Keď teda existuje koaličná rada, tak bude odteraz existovať opozičná rada. Chceme tým podčiarknúť najmä to, že my sme opozícia. Naše dva kluby so 40 poslancami, to je opozícia. A presne takto by som vás chcel poprosiť chápať našu opozičnú radu. Budeme sa pravidelne stretávať, budeme dohadovať spoločné kroky a postupy a koordinovať naše aktivity tak, aby po najbližších parlamentných voľbách sme prevzali a boli pripravení najmä prevziať zodpovednosť za Slovensko a konečne vládnuť čestne. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a poprosím teraz mojich kolegov o pár slov. Ďakujem pekne. Neviem ako vás, ale mňa, a necítim sa sám a myslím si, že mnohých ľudí po posledných voľbách opantala taká beznádej. Ale zároveň si o to viac uvedomujem, že Slovensko a tí ľudia, ktorí boli sklamaní z toho, že sa našli ľudia, ktorí zradili a podviedli a urobili to, čo sľubovali pred voľbami, že neurobia, tak títo ľudia potrebujú nádej a chcú veriť v to, že vláda tohto zlepenca, zlodejov a oligarchov nebude trvať večne a raz skončí. A preto si myslíme, že keď máme byť zodpovednou opozíciou, treba urobiť aj takýto krok. Áno, dodnes spoločne sme, keď to poviem takým liberálnym slangom, žili v takom voľnom vzťahu bez papiera. Popri sebe, v parlamente a v tomto vzťahu, šesťročnom vzťahu, sme sa mali možnosť spoznať. Áno, ak by v roku 2010 nás SAS nám neponúkla 4 posledné miesta na kandidátke, tak naše hnutie by možno ani v parlamente nikdy nebolo. Takže tomuto Saske vďačíme a aj keď sa potom naše cesty rozišli a nerozišli sa v zlom, tak naďalej sme zostali veľmi blízki, v podstate politickí priatelia. Takže keď doteraz sme žili v tom voľnom vzťahu, dnes sme sa rozhodli ten vzťah trošku povýšiť a hlavným cieľom je ľuďom dať nádej, že vláda tohto zlepenca zlodejov nebude trvať večne. Vážení prítomní, dovolte mi vyjadriť radosť nad tým, že dlhoročná spolupráca našich pravicových strán je spečatená dnes opozičnou dohodou. Na základe tejto dohody budú predstavitelia našich strán hľadať spoločné politické postupy a tým zvyšovať ich silu. Od dohody očakávame vyššiu účinnosť opozície v oblasti kontroly vlády, v oblasti boja proti korupcii, v oblasti presadzovaní spravodlivosti, v rešpektovaní demokratických pravidiel, ale aj vo vyvíjaní tlaku na zvyšovanie životnej úrovne občanov a bez zadlžovania
zlodejín a bez nezmyselných populistických balíčkov. Ďakujeme, že sa o túto tému zaujímate a ja verím, že táto opozičná dohoda bude základom naozaj pevnej budúcej spolupráce a základom naozaj čestnej vlády, ktorú sme schopní odborne aj personálne zastrešiť. Na politickej scéne sme svedkami toho, že taký ten individualizmus, keď každý hrá len sám za seba a síce sa pekne usmieva, ale za chrbtom aj partnerom vraža nôž do chrbta, že to nefunguje. Že strany z minulého volebného obdobia, ktoré boli v opozícii, mnohé dnes už v parlamente nie sú, aj práve preto, že sa len tvárili na spoluprácu, ale vlastne v skutočnosti každý hral na seba a snažil sa ustriehnúť toho druhého, aby náhodou ho nepredbehol. Skončilo to tak, že viacerí nedobehli do cieľa. Ja si myslím, že vždy je dobré, keď sa ľudia, aj politické strany spolu komunikujú, spolu radia. Skúsenosť aj histórie hovorí, že štáty a skupiny obyvateľstva, ktoré spolu komunikujú, tak proti sebe nebojujú. Takže verím, že aj táto dohoda o opozičnej rade bude základom takejto komunikácie, takéhoto radenia sa, aby sme našli to, čo je dobré pre Slovensko, to, ako čo najúčinnejšie pomáhať a presadzovať tie záujmy občanov do praxe v parlamente.